Dobrý deň, pán učiteľ, dneska som pre vás natočil video, kde vám ukážem, ako spraviť úlohu na strane 7, štvorku, vyrob si kompas a môžeme začať. Takže prvú vec, ktorú si povieme, tak je to, čo budeme potrebovať na túto úlohu. Takže prvé, čo budeme potrebovať, je samozrejme naše čisté ruky. Ďalej budeme potrebovať ihlu, potom nejaký magnet, hej, nejaký poriadne silný. Potom ďalej budeme potrebovať nádobu s vodou. Jo, tú vodu si môžete kľudne zobrať zo záchoda. Je to na vás. Budeme ešte potrebovať polystyrén. Áno, polystyrén. Dobre, takže prvú vec, ktorú budeme musieť spraviť, no tak si zoberieme ihlu a prejdeme to po tomto magnete, ako vidíte tu na obrazovke. Dobre, keď to prejdete, dobre, položíme to. OK. A ďalšiu vec si tu dáme polystyrén, potom to tam pekne rovne dáme a to je všetko. Robím si srandu, pokračujeme. Mali by sme to nové urobiť na novo. Dobre ľudia, a ďalej čo budeme musieť spraviť, tak zoberieme polystyrén s tou ihľou, dáme to na hladinu vody, hej, a potom vlastne sa to začne točiť a sa to bude točiť. Dobre, a čo sa práve teraz stalo? Stalo sa to, že ihla s polystyrénom smerovali na sever, takže nám to vyrobil tzv. Kompas. A to je všetko, pán učiteľ. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A určite zanechajte jednotku na EduPage. A ja sa s vami lúčim a dovidenia, pekný večer a ahoj šašo. A ešte vám tu dám jednu hudbu. Let's go.